Každý deň sa nám zdal rovnaký. No hnala nás túžba zažiť niečo nové. Brandová rýchlosť 50 km za hodinu. Boli sme pripravení zvládnuť nečakané dobrodružstvá. Získať schopnosti gangstra a cnosti hrdinu. Kľúčom úspechu je presná včasná kontra. Zažiť vzrušenie. A stať sa pozornejší voči sebe, aj voči ostatným. Jaj. Jeho šťastie je aj mojim šťastím. Superdrive. My sme škola šmiku.